Ahojte priatelia, tak pokračujem v našich videách o prenosných mixeroch a v tomto malom videjku by sme sa pozreli na to, že takú praktičnosť a využiteľnosť. Otváranie možno na hmat, že ako ti vlastne samotné prístroje či to je intuitívne hlavne. Dobre, takže ja som tu nejako zase ich zoradil, skús z kraja. Vieš čo, nie, ja idem tuto, dobre, lebo ladíme, takže toto má nejaké úško, ktoré si mi vysvetlil. Poistka. Mužský, že to je poistka, nie uško. Takže vlastne to iba odklopím a môžem sa rovno napiť, takže... A má to aj tesnenie, podri sa tu hore. Má to aj tesnenie, takže sa mi to nevyleje. Zavriem, poistku zatvorím. Čo sa týka možno nejakej kvality na prvý pohľad, za mňa v pohode. Ukáž, daj sem. Ty povedz odbornejšie, že aký je to plast. Ja neviem, aký to je to plast, no, ale je to akože na taký príjemný plast. Hej, myslím, ako že podľa mňa vyzerá to chytíš to do ruky, tak je to tak normálne kvalitne, alebo proste dobre dielensky spracovaný tak prístroj. A toto je docela fajn, tá poistka. Dobre, pokračujeme ďalej. Takže tento sme si pozreli. Dobre, tento druhý... Ináč, ak sa si všimla, zámerne rozprávame stále značky. Dosť sa o tých značkách nerozprávame. Iba ich otočíme, že ako... A chceme ich odtajňovať? A myslím si, že na konci to odtajneme celé, ale veď akože názvy sú tu, takže každý si vie pozrieť. Druhý mixer, ktorý už tu má nejaké externé príslušenstva. Áno, pracka. Keby si to niekto chcel na opasok, napríklad. No, tak to by sa niekto z tých chodili. Dobre, tiež už máme teda poistku, s ktorou sme sa zoznámili predtým. Presne, a tiež to vieme odklopiť. Čiže vieš rovno piť. Tesne nevieš sa rovno napiť, vieš to zavrieť, poistiť. Je to ináč, počúvaj, je to umyté? Môžem si dať do pusy? Nie, že dostane nejaký oný... Daj si, to je prirodzená imunita. Hej? Počúvaj, ale tu je dosť taký, už to slintám, hej? Malý sosačík, alebo som to nazval, to hrdielko. Malý? Podľa mňa veľký, nie? Neviem, či by som sa neoblial. Toto je skôr príjemnejšie, lebo toto máš uši a neoblieš sa. No veď práve preto, myslel som na výšku. Aha. Že pery, že sa ti tam môže tá tekutina dostať medzi ten plast a pery, hej? Rozumiem, dobre. Ukáž, daj sa, toto som nemal v rukách. Rýchlo, ty zober druhý. Ani ústa. No, toto už... Lepšie, nie? Áno, aj keď sa náhne, tak menej vyleješ si. Tento ďalší teda disponuje touto prackou, ale to je podľa mňa iba taký skôr dizajn, alebo že si to iba tak chytíš do ruky, lebo neviem si, alebo zavesíš niekde na späťák v aute. Na späťák. A to by si to nemala mať ináč. To vyhláška nedovoluje. Vieš, v zornom poli vodiča. Vážne? No jasné, v zornom poli vodiča nemáš mať nič. Tak si to idem teda zvesiť, keď dotočíme. Ty to tam vozíš? Toto, no. Nie. Tuto mi chýba ten nastavec na pitie, lebo vlastne máš z toho iba ako keby obrovský pohár a keby šoferujem a ja teda zvyknem robiť veľa vecí naraz aj za volantom občas, ale počúvam, že si vešiaš to napred na čo. Hej, takže z tohto sa nenapiješ tak šikovne, čiže tuto absentuje nastavec na pitie. Dobre, daj si sa. A ten plast? No. Kvalita prevedenia, podľa mňa, toto mi prišlo kvalitnejšie. No tak akože toto ani neviem sa, toto je, akože nie zlé to je, ale... sa skôr s tým dizajnom plastu. Hej, to ale proste má to aj také vrúbky na sebe, takže je to také... Uvidíme, ako sa to bude inéž umývať. To by bolo zaujímavé. Niečo, čo je pekné, nemusí byť praktické. Toto je také nejaké šteríska, ale dobre, pohode, tiež príjemné zatiaľ. Ďalší mixer tiež, nejaké silikónové uško na spätné zrkadlo. Odšrobuješ a pozor. Tu je niečo, čo vyzerá ako keď odšťavuješ citrón, vieš, ale keď tam máš nejaké veci vnútri, ktoré nechceš úplne vypiť, alebo aby sa ti dostali. Počuj, to asi keď si robíš tie drinky, akože myslím ovocie, asi aby ti tá dužina, alebo jadierka, alebo dužina, alebo niečo, nech sa ti tam zachytí. Ale počuj, na žen, akože... No, tiež je to jak z pohára. No, ale možno, že to... No, neviem, zatiaľ. Dobre. No, skús otvoriť posledný. Či tam na teba niečo klasika čaká. Zatiaľ. Ale akože príjemné tiež. A ten materiál? Toto je také, že pogumované a plast. Aj spodok myslíš? No, že je to také... Aha, no máš pravdu. Ostatné sú... Ešte aj tento je taký trošku pogumovaný. Ale aj tento nie je taký zlý, pozri. No dobré, ale nemáme ten sosačík, tiež, jak by som to nazval. Máme tu síce tesnenie, ale chýba mi tu nastavec na efektívne pitie. Ale zase otvor docela fajn. Hej. Že tú pustu to tam vieš priložiť. Dobre, čo by si teda povedala, že víťaz z toho, keď to zase takto dám dokopy nejak, boli?
No podľa toho, čo ideme hodnotiť prakticky. No dobre, keď to zoberieme praktickosť. Dobre, tento viem zobrať, zavesiť. Teda si povedal, že si mám vešať. Tento nemá, tento zoberieme má, tento má a tento nemá. Napijem sa zo všetkých. Zoberiem to tak, že napijeme sa zo všetkých, áno? No. Tento má teda cez tú poistku, to otváranie. Počkaj, opačne, teraz som to zase zavral, dobre. Tento to má tiež, ukážeme takto, že to máme. A tieto sú už klasicky, že iba odšrotíš. Hej, len tu je ten systém toho sítka. A tieto sú už klasické. Víš čo? Počkaj, teraz som to asi zlaveral nejako. Dobre. Neviem, no úplného víťaza, ale... Z tohto pilu asi najlepšie. Máš pravdu, lebo tu je zase aj ten otvor taký, keď... Hej. No tak tu. Áno. Takže máš zatiaľ pravdu, že toto. No. Takže bude víťaz tento? Čo sa týka pitia a praktickosti asi. Dobre, aj s tou karabinkou divokou. Dobre. Dáš si to na opasok aj tiež. Dobre, na opasok. A dúfam, že to budeš nemať na člnom skle. Nie, tento tam mám zavesť. Dobre. Takže v rezultát tohto videa je, že víťaza máme zatiaľ tohto, áno? Tak. Čo sa týka pitia. Pitia.